Oddelenie kultúry a športu mesta Holíč v spolupráci s Centrom voľného času a obidvomi strednými školami pripravilo pre svojich mladších kamarátov ku Dňu detí zábavno-súťažné podujatie. V deň ich medzinárodného sviatku si tento symbolický darček mohli užiť holíčskí predškoláci z materskej školy Lúčky a žiaci z prvého stupňa základných škôl. V areáli zámku na nich čakalo dopoludnie plné hier, pohybu a súťaženia. Na každom zo šiestich stanovísk deti vítali rozprávkové postavičky, víly, čarodejnice či šašovia, ktoré mali pre ne pripravené jednoduché úlohy. Čo všetko deti musia absolvovať tu u vás na tomto stanovisku? Musia hádzať vrškami do fľaší a potom sa vymieňať. Vlastne dostanú razítko, pomalovanie na tvár, dostanú takú kvetinku a potom pôjdu spokojné. No ako to zvládajú deti túto disciplínu? Zvládajú to veľmi dobre, iba niektoré trošku nechápu tomu, že sa majú striedať a občas tam ostávajú treba dvaja alebo tak. Ale celkovo to zvládajú dobre. Deti sa rozdelia do dvoch družstiev, zoberú si túto lyžičku s tým citrónom a idú, obídu tú fľašku a ťuknú spoluhráča a ten ide zase. A tak, ako keby si dávali štafetu, to je. No. Kto je šikovnejší, chlapci či dievčatá? Určite dievčatá. A čo všetko deti absolvujú na tomto vašom stanovisku? Tak hádžu do pusy žaby, teda krmia nám ju, aby bola veľká, tlstá, asi tak, no. A darí sa deťom triafať do tohto otvoru? Áno, darí, sú už veľmi šikovné. Najmä chlapci? Áno, aj chlapci a dievčatá. Musia preľať špagát a snažiť sa, aby sa ho nedotkli a nespadli. Vlastne. Komu to ide lepšie, chlapcom či dievčatám? A tak jak kedy, niekedy majú dlhé nohy, tak to iba tak prelezú a niekedy sú zase takí malí, že to iba podlezú. Takže to záleží na tom, akí sú šikovní. Slnečné počasie bolo ako stvorené k zábave, hrám a súťaženiu. Nevšednú oslavu svojho sviatku si deti užívali ako sa patrí. Viete, aký je dnes sviatok? Deň detí. Výborné. Ak by sa v tento deň dávali darčeky deťom, ako ste vy, čo by ste si priali, aký darček? Čo by vám urobilo najväčšiu radosť? Lego. A tebe? Lego. A tebe? Auto. Lego na ovládačku. Či čo by si si želala k dnesnému sviatku? Jojo. Jojo, a čo ešte? Sa. Sa. U takého nám pesa už tatka u Jožko nám zehnal nového a musí sa narodiť první na živý. A psíka by si si želala k tomu dnešnému sviatku? Áno. Mačku, ešte psíka, ešte hen, hračky a už nic. Bazén a psa. A ty? Kočku. Po absolvovaní všetkých úloh čakala na detských účastníkov nielen sladká odmena a diplom za odvahu a šikovnosť v súťaži, ale tiež malé prekvapenie. V jednom zo zámockých bastiónov sa mohli aj s pani učiteľkami pridať k ich starším kamarátom a spoločne sa vyšantiť v diskotékovom štýle pri pesničkách od DJ-a Petra Kovárika. Deťom k ich blížiacemu sa sviatku venovala symbolický darček v rámci svojich aktivít aj holícka organizácia Únie žien Slovenska. V poslednú májovú sobotu pripravila na veternom mlyne popoludnie pri hrách a súťažiach. Únia žien pravidelne robí podujatia k seniorom a robí aj deň detí. Toto už máme 5. ročník. Druhý rok sme sa rozhodli to robiť na poveternom mlyne. Deti majú 11 stanovišk, kde tvoria nejaké úkoly a dostanú za to sladkosť. Na konci sú odmenení diplomom a opeká sa špekáček. Myslím, že veľa deťom sa to páči. K príjemnej atmosfére prispelo aj pekné slnečné počasie i prostredie, v ktorom sa podujatie uskutočnilo. Spokojné tak mohlo byť každé z vyše 50 zúčastnených detí, ale aj rodičia, ktorí so svojimi ratolesťami na túto oslavu ich sviatku zavítali.
Podobný zábavno-súťažný deň pripravuje Holícka únia žien aj pre dospelých. Uskutočniť by sa mal v septembri opäť na Veternom mlyne.